Intersonic uvádza... Ahoj, ja som Jessie. Zahrajme sa na hádanky. Hurá, už slnko svieti a je čas na cestu sa dať. Kto vie, čo všetko môže sa nám na tej ceste dnes stať. Tak hádaj ešte dnes, kto je Jessie, no tak hádaj dnes. Kto je Jessie, mačka a či pes? Malý Jessie háda celý les, čo mňauká Jessie. Tak sa hneď ponáhľaj. Hádaj s kocúrikom. Kam zmizlo pierko? Ahoj. Ako sa máš, vtáčik? Je to môj kamarát. Priletí za mnou každé ráno. Jej, pozri sa. Padlo mu jedno nádherné pierko. Zahrám sa s ním na naháňačku. Ahoj, šteniatka. Ahoj, zahráš sa s nami na schovávačku? Možno neskôr, lebo teraz sa hrám s pierkom. S akým pierkom? S takým modrožltým. Ó nie, pred chvíľou tu ešte bolo. Kam zmizlo moje pierko? Deti, máme dnešnú otázku. Kto? Len sa spýtaj čo? Len sa spýtaj kde? Len sa spýtaj prečo? Len sa spýtaj, pýtaj sa, hádaj, premýšľaj. Hádaj s Jessie, ďalej sa hraj. Na otázku pozor daj. Kam zmizlo pierko? Poď, Jinxie, pohľadáme ho v šepkajúcom lese. Poďme, ahoj! Ďakujem, majte sa. Nemôže byť ďaleko. Jessie, nestalo sa ti nič? Neboj sa, hľadal som iba svoje pierko. Hral som sa s ním na naháňačku a zrazu zmizlo. Aha, a kde si ho videl naposledy? Asi tam. Poletovalo vo vetre. Vidíš? Vietor berie všetko lístie smerom k rozkvitnutej lúke. Aha, možno, že tam dofúkol aj moje pierko. Možno. Poďme to zistiť. Idete s nami? Billy, nevideli ste tu modrožlté pierko? Možno ho sem odfúkol vietor. Nie. Prepáč, Jessie. No... Jej, odkiaľ sa to tu vzalo? Ale to je kúsok tvojej vlny. Niekedy mi zostane kúsok na plote alebo na vetvičke, hoci kde. Ale veď ty máš veľa vlny. Nebude ti chýbať. Jessie, keby sme vedeli, koho bolo to pierko, možno by sme ľahšie prišli na to, kde je teraz. Skvelý nápad, Mimi. Takže, koho bolo to pierko? Vilovine? Beove? Alebo od vtáčika? Od vtáčika, áno! Hurá! Nevideli ste ho tu poletovať? Nie. Dnes nie, Jessie, ale občas vídam modrožltého vtáčika pri horácovom rybníčku. Naozaj? Výborne! Poď, Mimi, pozrieme sa tam. Malý vtáčik zaspieval, na oblohe sa hral a poslal mi pierko ako prekrásny dar a zas je preč, kde
môže byť. A ukrylo sa niekde, kde dokáže zájsť. Dúfam, že ho nájdeme, tak poďme ho nájsť. Kde môže krásne pierko vetrom zájsť. Prekrásne spievate. Horác! Nevidel si tu vtáčika? Videl, práve sme si s vtáčikmi spievali. Sú vo svojich domčekoch, v hniezdach. Kde? Tam hore. Ale tie sú hnedé. Áno. A môj vtáčik kamarát je modrožltý. Tak to ho poznám. Občas tu sedáva a spieva. Ale dnes tu nebol. A ako ho nájdem? Musím zistiť, kde je to pierko. A nevieš, kde býva? Na strome. Ale keď nemá svoje hniezdo na tomto strome... Tak ho musí mať na inom. Áno. V šepkajúcom lese je veľa stromov. Poďme sa tam pozrieť. Výborný nápad. Pahorác! Pahorác! Tak ahoj! Vidíš niekde vtáčie hniezdo, Jessie? Nie. Ahoj, kamaráti. Nenašli ste náhodou moje pierko? Nenašli, Jessie, ale našli sme ovčiu vlnu. Hráme sa s ňou na naháňačku. Vyhodíš ju do vzduchu A potom ju chytáš. Je to zábava. Nie. To nevadí. Môžeme sa hrať na schovávačku. Máš ju. Mimi, viem, že B nechcel svoju vlnu späť, ale možno vtáčik svoje pierko chcel späť. Ale prečo? Jessie, vidíš? Tam je. Hurá! Ale na čo potrebuje tú ovčiu vlnu? Rýchlo, za ním. Zaujímalo by ma, prečo si dáva tú vlnu do hniezda. Možno si z nej robí teplúčký peliešok. Vlna ho zahreje. Vetvičky ho predsa nezahrejú. Máš pravdu. Vtáčiky asi použijú všetko teplé, čo nájdu. Áno, rozmýšľam, čo vtáčikom môže ešte zahriať hniezdo. Šiška? List? Alebo pierko? Pierko! Áno, uhádli ste! Výborne! Možno si dal to pierko do svojho hniezda. Myslím si, že chce, aby si sa išiel pozrieť. Je tu! Teraz už viem, kam zmizlo pierko. Áno, a odpovedali sme na otázku. Jupia hej, jupia hej! Hurá! Hej, hej, jupia hej! Jessie mu na oslavu pieseň zrej. Postupá vyznieš, ak odpoveď vieš. Ten rébus rieš, všetko uhádneš. Spievaj! Hej, hej, jupia hej! Odpoveď poznáš, tak pieseň znej. Moje pierko si dal vtáčik do svojho hniezda, aby mu v ňom bolo príjemne teplúčko. Škoda, že sa s ním už nemôžeš hrať. To nevadí. Vtáčik ho potrebuje, aby mu bolo teplo. Hráme sa na schovávačku. Mne neutečiete. Aj vy hľadajte pierka. Som zvedavý, koľko ich nájdete. A na budúce prídem s ďalšou hádankou. Ahoj! Hádaj tiež, hádaj, že si s nami hádať smieš. Hádaj, že si hravo spravíš test. Tak hádaj, že si ty to uhádneš, čo mňauká Jessie. Hádaj dnes, ty uhádnuť to smieš. Slovenskú
verziu v roku 2011 vyrobilo v koprodukcii s Yes Production v Bratislave AV Štúdio Praha.